Je niekoľko vecí, ktoré sa mohli urobiť inak, teraz je to už asi zbytočné, hovorím, je po voľbách a tam to, že sme, alebo nikto z tej našej skupiny nevystúpil v diskusii a možno nejak. Teraz sa dá veľa vecí nájsť, asi po boji býva každý ľahko generálom a to už je teraz úplne jedno, hovorím, že teraz sa treba nejak zamerať na to, že čo sú výsledky toho a teda, že čo ďalej s tým. Vidíme, že tá situácia je, povedal by som, že sa nejak tak komplikuje zo dňa na deň a vyjadrujú sa ďalší hráči a hrozia bojkoty, takže to je situácia, ktorá určite nebude prospievať, keď takto to bude pokračovať, nebude prospievať slovenskému hokeju. Je dobré, že hráči vyzvali zväz k náprave alebo k tomu, aby sa to nejak zmenilo a v tomto aj ja samozrejme hráčov plne podporujem. Mám pocit, že sa ako keby zatiaľ sa len od toho kongresu tá situácia zhoršuje, kopajú sa nejak tak ako keby zákopy a pripravuje sa na nejaký ja neviem, stred alebo neviem čo. To už, že sa dneska teda zrušil tá anketa o hokejistu roka, tak to je už, dá sa povedať, prvý výsledok toho. Ja si myslím, že obidvom stranám, ako deklarujú, tak im záleží na dobre slovenského hokeja. Ja si myslím, že obidve strany budú musieť, neviem kedy, ale v nejakom čase určite si nejak sadnúť a nejaké nápravy, to, čo vadí jednej strane druhej, tak bude treba si to nejak vybrúsiť a vydiskutovať a si myslím, že to by mala byť možno nie je vec verejná, ako sa to momentálne rieši len verejne, tak skôr by to mala byť nejaká interná diskusia a snažiť sa, aby prišlo k nejakému výsledku, ktorý bude prospešný pre hokej, pretože ten súčasný stav, opakujem, že prospešný pre hokej určite nebude.